Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. V ankete ste jednoznačne povedali to, čo ma ani tak neprekvapilo, že pre vás najdôležitejším udalosťou týždňa je referendum, ktoré bude 21. januára. Prezidentka ho vypísala a urobila ďalšiu nevinutenú chybu. Ak by prišla a povedala na základe petície toľkých a toľkých voličov, teda občanov, 400 tisíc alebo koľko, akceptujem ich ústavné oprávnenie, vypisujem, prajem všetko dobré, nech využijú svoje právo v pohode. Lenže ona musela dať úplne hlúpu, nevinútenú chybu, povedala, no nikoho nebudem presviečať, aby išiel, alebo aby neišiel. Na čo tú hlúpy alibizmus? Čo za mozgový trastok majú na prezidentskej kancelárii? Tým dala jasne zase najavo to, čo síce všetci vieme, ale tak transparentne to byť povedané nemuselo, že je jednoznačne na strane tejto vlády, že nebude úplne, že brutálne a aktivisticky bojovať za Matoviča, Hegera a túto svoloč, ale nijako sa je nepozdávaný návrat predchádzajúcej garnitúry alebo zmenu. Čiže zase dala dôkaz, že nie je nestranná. Jednoducho úplne hlúpa a zbytočná veta. Ale dobre, to už nechajme tak, poďme k podstatnejšej veci. 21. januára máme šancu minimálne povedať, čo si myslíme o tejto vláde. Viete, čítal som teraz také veci, že ak vláda nezmení podmienky, alebo neviem, bude odhovárať, no určite, že bude odhovárať. Toto nie sú výhovorky. Nie sú výhovorky, že kvórum je extrémne vysoko postavené. Áno, je veľmi vysoko postavené. Je tak vysoko postavené, že ústavná väčšina voličov, ktorí boli zúčastnení na voľbách v roku 20, sú 44% oprávnených voličov. 6% chýba, aby bol. A to je ústavná väčšina. Bežné vlády majú legitimitu 36, 38, pod 40%. 60% voličov je nereprezentovaných v každej vláde. A na to, aby referendum bolo úspešné, treba ešte o 5% viac ako na ústavnú väčšinu. To si uvedomte. A ja ale chcem chytiť za slovo jedného mega luhára, mega podvodníka, ktorý niečo povedal a treba mu to nechať poriadne vyžrať. Poďme teda k tomu, ja vám nebudem hlúpo a populisticky hovoriť, že brnkačka, dáme to a tak ďalej. Ja budem hovoriť to, že žiadne argumenty také, že aj tak to nebude. No také tie to je jedno. Či to bude úspešné alebo neúspešné, nie je podstatné. Každý do nohy, kto je nespokojný s touto vládou, ako akt svojho občianskeho presvedčenia má ísť a dať volebný hlas, a povedať, dať to gesto, že nie v mojom mene, táto vláda ma nereprezentuje a som hlboko presvedčený, že by mala skončiť. To je gesto, ktoré každý občan má urobiť. Ja na rozdiel od prezidentky verejne vyhlasujem, že ak naozaj nebudem na áre alebo ja neviem v umelom spánku, ak mi to len trocha okolnosti dovolia, tak určite plánujem 21. ísť, určite sa zúčastním a určite budem hlasovať za skrátenie volebného obdobia, respektíve za predčasné voľby. No ale poďme ešte k jednej veci, ktorá ma tak napadlo, keď som nad tým premýšľal. Viete, novinári korporátni majú extrémne krátku a selektívnu pamäť a mňa tak napadlo, že urobme si hesla, dám tú výzvu všetkým opozičným, koaličným, teda opozičným stranám, ktoré sú za predčasné voľby, aby nešli ani tak heslom, že urobíme 50% a príde a teraz akože hovoria také veľké gestá a tak.
Ale urobme niečo atypické, niečo, čo už ani nie sme zvyknutí, ale tak skúsme, ani nie, že vrátiť dobré mravy, lebo to sa nedá, ale chytiť niekoho za slovo. Ja som si kvôli tomu, čo chcem teraz predostrieť, pozrel nejaké ústavné alebo právne rámce istých právnych úkonov a aj keď samozrejme viem, že to nebude mať politickú koncovku, teda priamu politickú, nepriamu bude mať veľmi silnú, tak použijme to. A teraz k čomu smerujem? V čase, kedy bolo to prvé ako keby že zmarené referendum, respektíve tá petícia, ktorú potom ústavný súd zrušil, tak v stave extrémnych orgií farizejstva Matovič povedal a dal to ako verejný prísľub. A to je to verejný prísľub. To znamená, verejne deklaroval, ak sa stane niečo, tak nastane toto. Verejne deklaroval, že ak príde k referendu o predčasných voľbách toľko voličov, ako ich získala celá koalícia, ktorá získala ústavnú väčšinu, tak jeho poslanci voľano budú hlasovať za predčasné voľby. Toľko, dá sa to nájsť, je to všeobecne známe. Ja som si pozrel 1 304 268 voličov, takže keď príde 1 304 268 9 a viac voličov, tak je psov povinnosťou Matoviča splniť to, čo slúbil. Samozrejme, teraz všetci sa chechtáte pre Boha, kto by už mohol veriť takému vesmírnemu, epochálnemu luhárovi. Však ako zistíme, že Matovič klame, no tým, že pohybuje perami. Matoviča už nikto nerieši, že koľkokrát zaklame, lebo keby sme všetky jeho klamstvá spísali, tak o to v naučný slovník, ktorý má 45 500 stranových zväzkov, by nestačil na jeho lži. Jednoducho, už nikto si ani nebere za námahu zrátavať jeho lži. Ale toto takto nemôže byť. Jednoducho, všetky opozičné strany, hovorte, získame tento počet a budeme žiadať v rámci vymáhania verejného prísľubu, aby bol splnený. Ja som si dal znenie verejného prísľubu. Mám to tu, takže verejným prísľubom sa zaväzuje ten Matovič, kto ho verejne vyhlásil na tlačovke po rozhodnutí ústavného súdu, že zaplatí odmenu alebo, a toto je ono, poskytne iné plnenie jednému alebo niektorým ďalším, ktorým to slúbil, neobmedzenému počtu obsôb, keď splnia podmienky určené v tomto verejnom prísľube. Takže Matovič slúbil, príde vás na referendu toľko, ako bolo hlasov pre koalíciu, 95 hlasovú v roku 20, 95 mandátovú, čiže 1 300 000. A ja splním, že všetci do nohy z Oľana zahlasujú za skrátenie volebného obdobia. No a samozrejme to, že viete, stalo sa normou, že bezostyšné lúhanie je norma. To nemôže byť norma. To ani bláznový psychopatový z Trnavy nemôže len tak prejsť. Chyťme ho za slovo. Bíme ho po tej jeho špinavej, lživej papuli. Toto si povedal. Choďme za všetkými jeho nevoľníkmi, podvolenými poslancami. Za vás to slúbil. Poviete mu, že nech drží papuľu? Poviete mu, že nech si s tým vytrie zadok? No tak mu to povedzte verejne. Ak by som mal novinára na tlačovku, každého poslanca z Oľano sa spýtam, že či je viazaný jeho verejným prísľubom. Urobme, aj keď samozrejme neviem si predstaviť ako technické, ale samozrejme, že časovo ani tak, ale urobme tú vec, že nenechajme bezostyšné lúhanie bez odozvy. Jednoducho urobme všetko preto, aby právnym spôsobom sme ho ponaháňali, aby sme ho vyčmáchali v jeho lžiach, aby čelil týmto lžiami, aby všetky do debát hovorí, netreba nám väčšinu, stačí nám, ak
táto opozícia získa toľko hlasov ako vtedy vtedajšia koalícia v roku 20 a je verejný prísľub, že musia byť predčasné voľby. Toto hovorme od rána do večera aj v noci. Stále, stále, stále. Takže skončím už vec. Viete, keď hoci kto povie nejakú lož, tak idú ho zbesne všetci korporátni novinári, ťahajú ho za slovíčka, otlkávajú. Matovič už nikto nerieši. To už je tu na taký nejaký, že a však to je blázon, ten nikdy nevie, čo hovorí, však to on 10-krát v jednej vete zaklame, poprie si, pošliape si po hube. To nemôžeme takto povedať, že to je psychopat, blázon, jeho nikto neberie. Nie. On to raz verejne povedal, tak to vyžadujme. Vyžadujme aj právnou cestou. Aj formou verejného prísľubu. A chcete nejaký príklad z nedávna, ktorý ste si sledovali, tak pred 4-5 mesiacmi Elon Musk dal verejný prísľub, že kúpi akcie Twitteru. Potom vraval, že si to rozmyslel, lebo toto, tamto. No ale samozrejme, že hrozilo mu aj súdne vymáhanie tohto verejného prísľubu. Nakoniec to teda kúpil, samozrejme polovicu ľudí dá preč. To je, keď niekto také niečo, to nie je len tak, že do vetra povedané. Samozrejme, nebudem vám hovoriť, že sa právne dá donútiť, alebo keď sú právnici, nech píšu v komentároch, čo si o tom myslia. A mne ide o to, aby sa to stále hovorilo. Aby tento podliak dostal brutálny ciach neskutočného luhára. Aby ho tlkli po hlave s jeho vlastnými lžami. A samozrejme, aby sme mali ďalšiu metu. Dajme si metu kampani. 1 300 000 ľudí, aby prišlo k voľbám, teda k referendu a povedalo, že chce túto vládu. Tým pádom súčasná garnitúra bude mať nulovú legitimitu a opozícia bude mať legitimitu ústavnej väčšiny. To znamená, táto vláda už nebude môcť nič hovoriť. Nebude v žiadnom prípade môcť hovoriť, že zastupuje väčšinu obyvateľstva. Ani náhodou, mizivú menšinu. Naopak, ak tento cieľ sa urobí, tak opozícia bude disponovať morálnou autoritou, že zastupuje toľko ľudí, ako reprezentuje najväčšia ústavná väčšina, ako bola v dejinách Slovenska kedy dosiahnutá. Takže toľko moja poznámka k referendu. A teda však dal som aj anketku na Facebooku. Prosím vás, nehovorte také sprostosti, že keď nám to neumožňa, kto nám to neumožní? Hovorím, keď budem v kome, to je jediné, čo mi neumožní ísť k referendu. Ani keby boli záľahy a musel som ísť nejakým snežnou frézou, tak isto tak prídem. Aj na lyžiach pôjdem jednoducho do tej volebnej miestnosti. To neexistuje. A áno, budú obvádzať, budú vám dávať všelijaké veci, budú z prostosti tupe hovoriť, že kto Smer to má zaplatiť, alebo opozícia. Úplne absurdné, chore, kašľať na to. Just by vás to malo motivovať k tomu, aby ste tam išli. Dobre. Toto je prvá vec. Druhá vec, utajený protest. 28. októbra bol v Košiciach celonárodný protest proti zdražovaniu inflácie tejto vláde. A ja som zverejnil na Facebooku svoj prejav, vyšiel aj v novinách. Je, tuším, Jurečka Airport aj natáčal, čiže kto chce, si to môže aj pozrieť. Išiel som po Holienčíkovi, šéfovi Urso bývalému. A posolstvo bolo jasné. Máme dosť tejto vlády, bolo tam široké spektrum ľudí. Venoval som sa k tomu mimoriadnej hodine vlka. Tam som akéž horúca začerstva to okomentoval. Čo ale podstatné je toto. Koľko ľudí tam prišlo? 6 000. Je to veľa? Je to málo? No, úplný triumf to naozaj nie je, ale zase nie je to ani debakel. A ty vôbec nechcem povedať, že sme čakali viacej. Že teda to malo byť ako Václavák, že 100 000 ľudí. Asi áno, bolo to pod našimi očakávaniami, ale tiež to nebol debakel. Tým nechcem vôbec povedať, že to znamená, že ľudia sú extrémne naštvaní. Môžeme dať x veci, viete, 1000 výhovoriek viem. Zlý dátum, také počasie, deň pred komunálkami, nemohli tam.
všeličo, ale neospravedlňuje to, že tam nebolo 20-30 tisíc ľudí, alebo že tam nebolo také silné kvórum ľudí, ktoré by naozaj zatriaslo Slovenskom. Ale nebolo to žiadny debakel, bolo tam dosť ľudí na to, aby sa jasne povedalo, že ani nie v hlavnom meste, ale v podstate tak asymetricky na v istom zmysle východnom okraji republiky prišlo z celého Slovenska toľko a toľko ľudí. Čo ale úplne, ale že úplne zlyhanie. TASR napísala, že tam bolo pár stovák ľudí. No toto je fakt, akože toto už hádam ani za socializmu nerobili takéto manipulácie. Verejnoprávne korporátne médiá to v podstate úplne odignorovali. Keby tam prišlo 50-100 ľudí, tak akože nepoviem. Hej. Hoci aký nejaký protest na nejakej ceste, kde blokujú, alebo čo, kde je 20-30 miestných, tak toto už je v novinách. Keď príde 6000 ľudí, tak nič. No to je preboha, kde to sme. To je absolútne fatálne zlyhanie médií. A dobre to, že týždeň od Hríba a Smečko tam nebolo a že prebrali z verejnoprávnej TASR krajne zavádzajúcu a lživú správu. To je škandál. Respektíve to, že to prvý škandál, že verejnoprávne médiá tam neboli. Absolútne zlyhanie. Akože toto je naozaj na abdikáciu minimálne šéfa spravodajstva, ale teda aj na riaditeľa. Druhá vec, to, že TASR, verejnoprávna TASR, dal správu, že tam boli stovky ľudí, tam boli určite rádové tisíce, teda, a to nie, že tisíc, dve tisíc, ale tých 5 až 6, je totálne zavádzanie a manipulácia, ktorú potom prevzali iné noviny. Samozrejme, ja ako človek, ktorý vediem spravodajskú názor, viem, že agentúrne správy človek nemusí overovať, pretože oni by mali mať takú relevanciu, že teda za to zodpovedá ten vlastník, alebo nie vlastník, ale ten, kto vydáva tieto správy. Takže fatálne zlyhanie rady TASR. A teraz výzva pre vás. Nenechajme to tak. Existuje rada RTVS. Píšte tam sťažnosti. Píšte, že je to hrubá urážka vás, koncesionárov. Že je absolútne neslýchané, že verejnoprávne médiá nepokrývali protest. Jeden z najväčších. Lebo naozaj, akože od, ja neviem, no po pandémii neviem, či bol nejaký väčší protest. Možno bol, keď áno, pred prezidentským palácom a 17. bolo možno niečo podobné, novembra. A jeden z najväčších protestov. Jeden z najväčších. Toto je, nie že Potemkiada, to je absolútne zlyhanie. Toto je totálne nenaplnenie verejnoprávneho statusu. Toto je hrubá manipulácia a píšte podnety na TASR, ktorá je tiež verejnoprávna, a píšte a má radu TASR. Jožo Bednár, bývalý hovorca Maďari, čo je tam tuším predseda správnej rady, tak píšte na neho a píšte na radu a píšte na RTVS, radu RTVS, tuším, že Galo je šéf, ale to je jedno. A protestujte, toto sa nesmie opakovať. Akože tvisťacké metódy sú dneska v verejnoprávnej televízii. No keď to necháme tak, tak potom prečo by nemanipulovali? Už dnes je akože nástroj istých politických síl, ale takto manipulovať? To, že nemáte všetky vyvážené názory a všetky relevantné, že nie sú, to sme si zvykli. Ale ostentatívne odignorovať jeden z najväčších protestov? Tak to je úplný nonsens. Dobre, a dám si ešte poslednú vec. Dal som si také, že lúzry volieb. Ja som to už spomínal, to je taká plejáda, že naozaj to stojí a každé meno plus minus treba aspoň slovom okomentovať. A samozrejme z celého spektra. No, najprv poviem, že po tomto týždni už máme vedomosť o tom, že nejaký tu kábel, tam kábel, Halák, že to je poslanec. Nikto o ňom nič nevedel. To bol dokonale ukrytý poslanec. Ja som nejak tak tušil, že nejaký Halák bol, tuším, nejaký hokejista, alebo čo. Zistil som, že nie, že to je herec. No ja tie mydlové opery v Markize naozaj nepozerám, lebo to sú
akože to je príliš intelektuálne na mňa, ale to je taký, že treťo a štvrtotriedny herec, kde úplne že krachoval a teraz išiel a stal sa peťotriedny politik, samozrejme kde inde von, ano. Takže teraz už zase asi týždeň budete vedieť, že niečo také sa tam pohybuje. Ten zhodou okolnosti nekandidoval, ale kandidovali teda strašne veľa ľudí. A neexistuje väčšia absurdita, ako to, čo povedal ten úbožiak Šípoš, že vlastne všetko je v poriadku, že to, že dostali, ale že mega výprask v podstate takmer všetci z Oľano, ktorí kandidovali, s maličkou tretinovou výnimkou Vetráka, je totálny masaker. Totálny masaker a totálny výprask. Neexistuje strana, ktorá dostala väčší výprask. Matovič je najväčší politický pária a každý, kto sa s ním sprzní, končí. Ja som presvedčený, že čas z nich mohla byť zvolená ako nezávislých, ale toxické stretnutie s niekčím tak odpudivým zlikviduje slušného človeka, ale samozrejme to je oxymoron, pretože nikto slušne nemôže sa sprzniť s Matovičom. Tak len, aby sme tú nástenku haumby prešli, lebo naozaj treba to ešte raz povedať, treba týmto ľuďom vypáliť siah na čelo a povedať, sprznil sa s Matovičom a je doživotne, detné deti na x generácií exkomunikovaný zo slušných ľudí. Nikdy, dokedy bude žiť, si nikto pred ním neurobi nič iné, len môže odpľuť. No, poďme najprv tí sebastredné narcisie, že dostal, to som všelik a toto má naozaj veľmi... No, tie, čo som spomínal, nebudem spomínať, ale enumeratívne, hej. Grendel, Žitňanská. Mimochodom, Žitňanská, keby išla, ako aby som nebol, že teda som krvavé oči a tak ďalej. Žitňanská samozrejme osobnostne zlyhala, keď sa sprznila, alebo spojila s takým lúzrom a podvodníkom pozemkovým a tak odpudivou osobou, ako je Kiska. Aj teraz to, že slúži prostoduchej Verone. Ale povedzme, že to je aj osoba, ktorá nemá zmysel jej politiky len byť niekde, ale sa snaží občas niekomu aj niečo pomôcť, aj legislatívne. A ak existujú zblúdile duše medzi opozíciou, tak keby ona bola v politike, tak ma to až tak nevytáča. Ako kľudne by som ju znesol. Dokonca som schopný na rozdiel od Lucie Žitňanskej jej priznať, že niekedy sa snaží aj niečo prospešné. Tabak je, musím ju už okomentovať. Vidíte, inak, keď mi niektorí, že som nejaký sexista, že neviem čo, nemám nič proti ženám. Aj opozičný, dokonca hovorím, ja dokážem oceniť istý prínos aj napríklad Jany Žitňanskej. Ale naša budúca pani prezidentka získala v voľbách do zastupiteľstva, ktoré neviem, počet obyvateľov starého mesta je okolo 60 tisíc, nejakých ani nie stovku, 78 a necelých 200 niečo na starostku. To je taký prepad, to je tak strašný debakel, že toto tu dostalo konečné vysvedčenie, keby malo či myslieť, čo nemá, tak by sa okamžite ospravedlnil ľuďom, že 2,5 roka parazitovalo na vašich daniach, že nikdy nemala byť v politike, že absolútne nič nedosiahla, ospravedlniť sa, že kazila meno slovenskej politike, že vás vyžierala a okamžite položiť všetky mandáty a s pokorou odísť. Samozrejme, že sa to nestane, pretože v jej... Nemá to čím pochopiť, no, jednoducho preto. Ale ako dostala, čo si samozrejme zaslúžila. Miroslav Kolár, Denisa Saková, Mizik, Suja. Kolár je fakt, ukázalo, on už aj predtým mal na mále, 30 hlasov vyhral v Hlohovciach, teraz to prepadlo. Saková, Jariabek, Kaliňák, teda Erik. V Starom meste, v Bratislave, v Ružinove, naozaj to bolo veľmi ťažká vec. Občas výnimočne sa stane, že aj smeráci zabudujú, ale tento rok to bolo bez šancí. Ale poďme ďalší. Šípoš, úplne krásna. Ani len v rodnom meste do zastupiteľstva sa nedostal. Áno, aj niektorí poslanci zo Smeru tam neboli úplne úspešní, ale napríklad taký Salón sa aspoň do toho mesta dostal. Lenže ku tebe, Šípoš,
tvoji domáci si pre tebou odplúvajú. Ty si už tak klesol, že už hĺbšie ani nemôžeš. To už aj ešte povedať, že fajn, že sa budete venovať poslaneckej činnosti. Pre Bože, uchovaj, radšej sa ničomu už nevenujte. Keď budete len parazitovať, tak to nebude nič tak strašné, ako keď niečo urobíte. Lebo nič dobré od vás nemôže ísť. Šudík, jasné. Úplne Jana Majerová, Grstková, Kežmarok, prepadla Pleštinská, ako som vrával aj minule, aj v vlastnej obci totálne Fecko, totálny výprask, totálny onen. No, to som už vrával, Pleštinská ďalej. Kavecka v Kuneráde, Brísudova v Poltári, Mierna v Skalici, Čech, Stančík v Dolnom Bare s Oskarom Bereckom Čech, človekom, ktorý bol v tréme, s pomaly mafiánom, s úplne že lúzrom prehral Čech. Znamená, že spojiť sa a byť kamarát s Trnkom, bývalým Dobrošom Trnkom a s Kočnerom je menej toxické ako s Matovičom. To je hlavné posolstvo, že tento Čech, ktorý teraz nastúpil ako náhradník za Stančíka, ktorý sa tiež nedostal do zastupiteľstva, že spojenie s ním je horšie ako s Bruchom, ako s týmto. To je niečo neskutočné. Igor Hus, jediný, ktorý sa dostal v Trenčanských Tepliciach. Vašečka, Vons, Dobeš, podpredseda Župy. Kuriak totálne vybuchol. Ten dostal tak katastrofálne málo hlasov, že to je úplne že absurdné. 66 hlasov. Pre Boha, to je ubohosť. Hádam porovnateľná len s Tabak. Maroš, bývalý šéf, teda člen parlamentu a tiež za Oľano a dneska šéf pozemkového fondu, kde už má obrovské problémy s zamestnancami, o mobbingu, o šialených veciach. Štátna tajomnička Dunajová Družková. Všetci pohoreli. No a úplne, že Ňariáš 5,5, Šofranko, Marcinčin, Potocký, Vojtech Tot, Peter Liba, Zajačík. To je zaujímavé, že toto tu, čo čiarke dlžne, interpunkčná znamienka, toto tu ešte chcel aj do samosprávy za vlastné meno. Kde majú tí ľudia troška sebareflexie? Úplne, že strašná. Kyselica, samozrejme. Čepček. Drábiková, Ševčík, Stančík, samozrejme Grendel. Kozelová. Tá ženská, ktorá má 5000 eurový plat a nemá tú hanbu bývať v sociálnom byte za úplne smiešnú platbu. Tá ide sa ešte v obci, ktorú takto vyžiera, uchádzať o verejnú funkciu? Majú tí čo ľudia troška súdnosti? To fakt, akože to už toto nedávam. Dobre, priatelia, toľko teda, bolo by tu ešte oveľa viacej. Skrátka, takto som videl tento týždeň. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité. Postupne rastieme, preposielajte tým, čo si to nevedia dať. Som naozaj zvedavý, čo si myslíte s mojou iniciatívou, aby sme išli na úroveň hlasov bývalej koalície. Verejný záujem, vymáhanie, všetko toto píšte, zdieľajte. Som zvedavý na váš názor. Dovidenia, do počutia.